Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Codiri a TypeScript. Venujem sa tu tréningu, úroveň nižší začiatočník. Som v kapitole polia a čaká ma tu level číslo 4. Mám nájsť prvý prvok v druhom zozname, v druhom poli. Máme tu zadanie, ktoré obsahuje ako argument pole, presnejšie pole poli. Vidíme, že prvým prvkom pola menom mesta sú mesta v Anglicku a druhým prvkom sú mesta v Portugalsku. V druhom príklade máme lietadla dvoch typov. Prvé pole obsahuje typ Boeing a druhé pole typ Airbus. A máme vždy vrátiť prvý prvok druhého pola. Čiže v tomto prvom prípade to bude Lisabon a v druhom prípade Airbus 320. Náskôr teda si učíme ten parameter. Vidíme, že používame pre pole meno list, takže aj tu musí byť list. Ešte raz tam kliknem. Aha, som v úrovni nižší začiatočník, tam nič nepíšem, tam vyberám iba z možností. Takže je to pole poli. No a to je táto možnosť. Pole reťazcov. Pole poli, ktoré obsahuje iba reťazce. A návratovou hodnotou je reťazec, pretože vrátime buď ten Lisabon, alebo ten Airbus. No a k tomu prvému prvku druhého pola sa dostaneme pomocou indexov 1,0, pretože polia sú číslované od 0. Polia sú indexované od 0. Takže druhý prvok toho pola má index 1 a v tom druhom prvku toho pola, čo je opäť pole, prvý prvok má index 0.